Ahojte a vítajte na mojom kanáli Tarot Lovers. Vítam tu všetkých, ktorí milujete tarot a ktorí ste zvedaví, kto a čo chce s tebou alebo od teba. Tak pozrieme sa na človeka, ktorý možno, že ešte vám príde do života, alebo ktorý už aj je vo vašom živote a niečo od vás chce. Pokúsme sa identifikovať tú osobu a zistím čo najviac informácií, o čomu vlastne ide. Jemu alebo jej. Ano. Najviac ma sleduje žien, takže budem hovoriť k ženám, ale uvidím, aké energie sa mi ukážu. Tak najprv sa pozriem na kartičky Madame Lenormand. Tak, OK. Dobre. Na spodku balíčka. OK. A ešte tu mám aj mesiac. Dobre, zobrala som si už všetky, čo mi sa tu ukázali. No mne to príde, že môžu tu byť aj dve osoby, ktoré budú niečo vo vašom živote figurovať ešte, hej. Budú proste s vami niečo riešiť, by som to povedala tak. Pretože karta toho medveďa vám značí osobu, na ktorú sa môžete spoľahnúť. Môže ísť aj o staršieho človeka a môže ísť aj o nejakú žiarlivú lásku s majetníckymi nárokmi. Takže mali by ste sa poradiť s osobou, ktorej dôverujete. Bude vám ponúknutá nová cesta, nový smer vášho života. Hľadaj pomoc zvonka, neuzatváraj sa do seba a dávaj si pozor na ľudí, ktorí si nezískali tvoju dôveru. Hej. Nehovor o svojom živote pred nejakými žiarlivými a závislivými ľuďmi, ktorí ti neprajú. Dobre, to je vlastne taká rada pre vás. A ten pes opäť značí nejakú vernosť, oddanosť. Takže buď ide o toho istého človeka, ktorý môže mať vlastnosti toho medveďa aj psa, alebo ide o dve rozdielne osoby. Samozrejme, výklad je kolektívny a pre veľa ľudí, takže vyberte si z neho to, čo s vami zarezonuje. Áno. Takže nie všetko môže rezonovať s vami, ale môže len určitá časť výkladu byť pre vás. Takže tento pes značí človeka, na ktorého sa môžete spoľahnúť, môže byť vám verný a oddaný, alebo vám do života vstúpi nový človek a bude vám dobrým priateľom. Možno bude od teba očakávať niečo viac, takže nielen to kamarátstvo alebo priateľstvo. Takže budú tu nejaké verné, spoľahlivé city a také skôr priateľské a oddané. No výborne, ono sa to nejako... Tie karty proste korešpondujú jedna s druhou, áno. No a ten strom, to je opäť taká budúcnosť, taký pokrok, môže značiť aj zdravie, rast, proste život. Nemáte hazardovať so svojím zdravím, pretože môžu nastať tu nejaké komplikácie vďaka zanedbaniu svojho zdravia, ale aj nejakého osobného života. Stojíte stále bez posunu, čiže môže to byť tak. Môžete byť apatickí voči okoliu, pokúste sa oživiť svoj život a hľadať riešenie, ako sa realizovať. Nestojte na jednom mieste. Láska sa bude ďalej rozvíjať a zo dňa na deň silnieť. Pozitívny rozvoj a zrelá láska. Proste toto značí už zrelú lásku, takže naozaj do života vám ide nejaký takýto človek, ktorý bude zrelý pre vážny vzťah, alebo už naozaj
tohto človeka poznáte v tomto výklade, možno ho spoznáte, áno. A ten mesiac, áno, môže značiť to, že pre niekoho to bude úplne niekto nový. Čiže naozaj nová láska. Samozrejme, z výkladu si zoberte, vravím, to, čo s vami zarezonuje. Pre niekoho to bude úplne nový človek. Pre niekoho to bude už starý známy. Hej, takže takto to berte. Možno, že mohli ste mať aj nejaké trápenie, smútok, nejaký žiaľ kvôli nejakej osobe, nejakému človeku. Takže budete musieť riešiť mnoho vecí naraz. Buď to bude nefunkčný vzťah, emocionálne problémy, klamstvá, podvody, trápenie sa kvôli nejakým ľuďom, áno. Tvoje ilúzie budú narušené klamom, zahmlením či tajomstvom. Budeš sa trápiť nad problémom, ktorý sa nebude dať riešiť. Takže zmetená, neistá môžeš byť tým, čo vlastne chceš a kam tvoj život smeruje. Objavuje sa veľa protichodných myšlienok, nepríjemností a nejasností. Takže rada pre teba. Zamyslieť sa, čo vlastne chceš a či je to pre tvoj život dobré a správne. Počúvaj svoje vnútorné pocity, musíš ukázať svoju vnútornú silu, povzniesť sa nad všetko, nedať sa zlomiť. Kto veľa myslí, nič nevymyslí, iba ostáva stáť na jednom mieste v začarovanom kruhu. Takže môže to značiť táto karta mesiaca, hlboké zraniteľné city. Treba si uvedomiť a prehodnotiť pre a proti, nakoľko prístup partnera sa voči vám zmenil. No vidíte. Takže je to o partnerstve. Samozrejme, ja sa idem pozrieť na tarotové karty. Tam sa mi môžu ukázať opäť nejaké osoby, ktoré niečo od vás budú chcieť. Takže poďme sa pozrieť, kto a čo chce od teba. Tak. Samozrejme, kto by mal záujem o súkromný výklad kariet, pretože v súkromnom výklade by sme videli naozaj presne áno, to, čo sa týka vás, čiže bol by to výklad súkromný a len pre vás. Takže kto má záujem o podrobnejší výklad na vaše konkrétne otázky a konkrétnu situáciu, kontaktujte ma. Môj kontakt je pod každým videom. Je tam mail, môžete si takýmto spôsobom u mňa objednať. Takýto videovýklad. Presne. Pre vás, áno. Takže, čo a kto chce s tebou? Dobre, máme tu osobu, samozrejme, máme tu muža. Pre ženy, páni si to otočia. OK, to mi vypadla karta. Tak, fúha, dobre. To je veľa kariet veľkej arkány. Dobre. Na spodku. OK. No poďme sa na to popozerať. Takže čo tam všetko máme? Máme tam rytiera pohárov, alebo rytiera vody, čo mi tu vyšlo. Vidíte, taký romantický človek, plný emócií, áno. Takže zamilovaný, povedala by som, áno, zamilovaný muž. Tak tento človek vám tu proste ide. Lenže mne to príde tak, že tu bol nejaký koniec. Možno, že s týmto človekom, alebo vy ste proste uvoľňovali sa od nejakej situácie. Áno, tu nastala veľká transformácia vášho života. Vy ste sa nejako oslobodili od nejakého vzťahu. Čiže môže to byť karta minulosti, áno, že vám tu nejaký vzťah skončil.
a vy ste ako keby vstali z popola, vy ste už úžasná, nádherná žena, vy ste cisárovna. Áno, vy už si tvoríte svoj život, máte hojnosť a proste rozdávate tú lásku aj iným. Môžete byť matkou, áno. Alebo môžete sa stať matkou, keď ešte nie ste matkou. Dobre, takže ja tam vidím to dieťatko. Takže ten človek, ktorý vám tu ide, bude chcieť s vami dieťa. Dobre, takže bude to správa pre niektorých z vás, samozrejme nie pre všetkých. Takže toto je to, čo od vás tento muž vlastne chce. Chce vás ako ženu do života, čiže manželku a matku svojho dieťaťa alebo svojich detí. Dobre, výborne. Máme tu ego. Hej. Takže tento človek, ak ste ho už mali vo svojom živote alebo ak ste ho poznali, tak možno bol príliš v egu. Možno, že ste mali o ňom nejaké ilúzie, možno ste boli závislí na tomto človeku, alebo on bol závislý a žil v nejakých ilúziách. Príliš bol možno materialistický. Hej, ale tu sa ide to uvoľňovať, lebo karta uvoľňovania je tu v podobe tejto kartičky release a taktiež aj toto ego a tu je otvorená tá klietka pre toho vtáčika, takže tu bude tá sloboda. Konečne ten človek zahodí svoje ego, áno. Preto tu prichádza ako muž plný citov a lásky, takže toto je ten muž, na ktorého sa môžete spoľahnúť. Už mi to aj kartičky Lenormand hovorili. Áno, pre niekoho je to niekto z minulosti. Hej. Lebo mám tu kartu minulosti, spomienky a nejaká nostalgia, takže s tým človekom. Takže áno. Takže sa vám niekomu z vás tu vracia nejaká minulosť a človek z minulosti, ktorý sa absolútne zmenil a príde ako úplne iný človek. Áno, tohto človeka ako keby ani nespoznáte, pretože bude to ako úplne nový človek. Keď tu je nová energia toho človeka, pretože tu staré veci končili. Všetko staré zomieralo, všetko to zlé. Áno, tu sa úplne transformuje ten človek, ale aj ten váš vzťah sa úplne mení. Pretože máme tu aj kartičku túto obnovu. Áno. Takže to je reflexia, sebahodnotenie a znovu zrodenie. Presne ja hovorím, že tu ide ako keby o znovu zrodenie nejakého vzťahu, ktorý ste mali v minulosti. Dobre. Takže takto je to. Pre niekoho z vás, áno, bude tento výklad. A máme tu zámer. Áno. Zameriate sa na ten váš vzťah, budete ho prehodnocovať, budete na ňom pracovať. Jednoducho, ja tu vidím, že budete rozvíjať, áno, ten vzťah. Možno sa zameriate aj na tie detaily a budete preskúmavať aj tie maličkosti, ktoré môžu sa ešte vylepšiť v tom vašom vzťahu. Je to nádherné. No a mne tu ide to, že proste od tohto človeka môžete dostať správu, lebo tu je nejaký list. Áno, tento muž tu má list, ktorý vám môže poslať. Áno, takže určite očakávate nejakú správu od toho človeka a buďte pripravení. A bude to veľmi veselá správa pre vás a vy budete proste z toho taká rada, že tento človek sa vám proste znova ozval. Ja tu vidím peknú energiu, takže nemusíte sa obávať. Ja si vyberiem, lebo mám tu ešte jeden tarot a už mi to aj spadlo na zem. OK, dobre. No, ešte sa pozriem ďalej. Čo ešte máte vedieť? Kto a čo chce s tebou alebo od teba?
Dobre. Áno, je to človek, na ktorého ste dlho čakali. Hej, museli by ste byť veľmi trpezlivá. Pre tohto človeka ste sa trápili. Možno ste nevedeli spávať pre neho, takže ja vidím tu aj také vaše nočné budenie. Nešťastie, áno. Nešťastní ste boli. A opäť mám tu tú istú kartičku. Je tu karta znovu zrodenia. No to isté, čo tu. 20. Takže presne pod sebou znovu zrodenie tohto vášho vzťahu. Takže je to tu aj potvrdené. Tento muž ide za vami odhodlane, burlivým krokom, horlivo, vášnivo. Toto je veľká vášeň, s ktorou za vami ide. Takže tu už nebudete na nič čakať. Tu už je rýchla energia, rýchla akcia, by som povedala. Čo máte vedieť, ak sa mi tu ešte niečo ukáže. Vy budete šťastná žena. No tu ste ako pár. Áno. Kráľovná pohárov. Tu je rytier pohárov. Tento muž vás bude uznávať ako svoju kráľovnú. Tu ste vyšli ako cisárovna, takže naozaj budete žena plná lásky. Tento človek vám bude tú lásku dávať. Budete šťastná, budete zamilovaná. Jednoducho. Áno. Ak tu nebola spravodlivosť, lebo ten človek vám nedával v minulosti to, čo ste chceli, alebo čo ste si zaslúžili, tak vidíte, ten človek vám ide dať to, čo si zaslúžite. Takže bude tu vyrovnaný vzťah, absolútne vyrovnaný. Na spodu, to je akože krásne, neuveriteľné. Takže toto je naplnený vzťah. Toto ste chceli, potom to ste túžili, tu už nebudú žiadne nejasnosti. Vidíte, tu máte deti, rodinu, takže áno, s týmto človekom budete mať rodinu a deti, takže toto chce od vás. Tento človek chce mať s vami rodinu, domov, deti, proste naplnený vzťah. Manželstvo, áno. Takže ja si viac už nemusím ťahať, takže toto bude krásny výklad pre niekoho z vás. Budem veľmi rada, keď mi dáte vedieť, komu sa to takto splní, alebo či si to takto želáte. Idem sa pozrieť ešte na odkazy od toho človeka, pretože pre niektorých z vás je to človek, ktorého naozaj už poznáte. Tak poďme sa pozrieť na prvé odkazy od tej vašej osoby. Čo vám chce povedať? Začal som k tebe niečo cítiť. Takú ako ty som nikdy predtým nemal. Takže ste preňho výnimočná žena. Mám strach sa znova zamilovať. Takže možno to bolo v tej minulosti, že mal strach. Ozvem sa čoskoro, vidíte. Toto som hovorila, že tu už tá správa k vám príde. Ubíja ma, že nie sme spolu. Na spodu myslíš, že sa strácam, no mám dosť síl niesť svoj hriech. Dobre, ďalšie odkazy. Kde si vtedy, keď tu máš byť? Možno, že vás on hľadá. Dám ti signál, že ma už navždy máš tu. Vidíte? Áno. Nejaký signál môžete dostať. Niečo z hora. Alebo proste aj priamo od neho. No, ešte nejaké odkazy.
Tak poďme niekam dnes len ty a ja. Mrzí ma, ako to medzi nami dopadlo. Toto nie je definitívny koniec. Presne tak, lebo ja som ten koniec tu videla, ale tu máte to znovu zrodenie pod sebou. Stále ťa mám tak rád a toto nezmením. Viem. Neboj, raz ti to dám, ako budeš ty chcieť. Vidíte, toto je to vyrovnanie, to spravodlivé vyrovnanie od neho. Už to bude tak. Som tu navždy, ver mi. To je tá vernosť a spoľahlivosť na toho človeka. Aj moje hviezdy sa točia a ja mám slzy v očiach. Toto je tá karta trápenia, takže nielen vy sa môžete trápiť, alebo mohli ste sa, ale aj on. Tak nechám ťa ísť, nech môžeš rásť. Toto mohlo byť v tej minulosti. Dobre, takže za to tam sa to medzi vami skončilo. Mali ste sa obidvaja nejako vyvinúť, posunúť sa ďalej a výraz na tej situácii. Áno. Čo ešte? Tu sa mi to točilo. Chýba mi tam, kde si, bola iba ty. Nevedel som, že to bol tanec posledný. No tam bol nejaký ten koniec naozaj medzi vami. Žiadny ťa nebude milovať viac než ja. Presne tak. To je tá výzva do tej budúcnosti pre vás. Dobre, takže ja vám budem prijať veľa šťastia do života s týmto človekom, ak si želáte, aby bol s vami, ako to on chce. Videli ste v tomto výklade, čo chcete vy, samozrejme. To je len na vás, áno, či dáte tomuto človeku ešte šancu. Budem vám vďačná za každý komentár, áno, ako to s vami rezonuje a budem sa tešiť na vás na budúce pri mojom ďalšom výklade kariet. Takže nezabudnite ma sledovať a dať mi odber môjho kanála. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám všetko dobré, majte sa krásne.